Roman spomínal, hlavnou aj výhodou tohto leta je, a čo sme zvažovali, že viac menej aj ľudia sú v septembri v práci. Mnohí a tie zápasy už boli o 6, keď ľudia chodili z práce, väčšinou skončené a takto v lete cez prázdniny dúfame, že pritiahneme viacej detí, viacej ľudí a hlavne aj budú tí zápasy môcť byť hrané trošičku neskôr. Takže tie hlavné atraktívne zápasy budú na podvečer a tí ľudia prídu, dúfame, že stráviť nejaké to príjemné po obede. A čo sa týka hráčov, určite, aj keď, jak Roman povedal, je tam tá olympiáda, tento termín je lepší v tom, že je stále pokračujúca Antuková sezóna a aj keď sme ovplyvnení tohto roku olympiádou, tak budúce roky je väčšia šanca počas Cincinnati a týchto veľkých turnajov hráčov, ktorí sa nedostanú do hlavnej súťaže, tak ostávajú mnohí ešte týždeň, dva, či už ostanú doma trénovať, alebo ostávajú na nejakých Antukových turnajoch ešte o týždeň dlhšie a to je naša výhoda, že v budúcnosti môžeme prilákať oveľa silnejšiu konkurenciu do Trnavy, ako sa nám podarilo vždycky v septembri. Sice tá olympiáda je raz za 4 roky, no ale to už zase s tým človek musí počítať, že jeden ten ročník môže byť slabší.